Do naší školy se jako do každé jiné chodí hlavním vchodem. V naší škole máme i pár speciálních tříd zaměřené na jednu určitou výuku. Napríklad ako je táto, ktorá je zameraná na fyziku a chémiu. A potom ďalej ešte na informatiku. Samozrejme, každá škola potrebuje telocvičňu. U nás máme dve telocvične, jedna je malá a jedna je dvakrát väčšia. Samozrejme, v každej škole nesmie chýbať jedálenie, kde si deti berú obed a niektoré aj desiatu a nesmie chýbať ani družina.